Ahojte, v tomto videu vám chcem ukázať, ako viem žonglovať s 3 loptičkami a ako zatiaľ neviem žonglovať so 4. Takže s 3 trvalo mi to asi mesiac, kým som sa to naučil a je to hlavne o hádzaní, nie o chytaní, o hádzaní. Takže robí sa to asi takto nejako. Loptičky si posúvame na kríž 2 rukami. No a keď som trénoval, tak toto mi išlo tak, že viem žonglovať asi 2 minúty. Je to proste od cviku. Každý deň potrenujete 10 minút. So 4 sa žongluje inak. 1 rukou s 2. To znamená, že si vymieňam loptičky na jednej ruke. Takto by to malo byť, ale to zatiaľ ešte nemám. Dobre, dotrénované. Upsi. No, musí to o hádzaní, musíte to hádzať tam. Ešte raz. No, tak to viem už 10 krát. Keď už viete 10, už je blízko 12. No, potom trénujete ľavou. To bolo úplne zlé. Aj šapána. Hopla. No a keď to viete pravou aj ľavou, tak potom to vlastne robíte naraz a to sa volá žonglovanie 4 guličkami. Takže potom sa to, by to malo vyzerať. Tak, to neviem, či tam. No, ale ak chcete, aby som to dal, prispejte RKrom na skvelú prácu, ktorú robia. Ak prispejte 700 €, tak sa naučím žonglovať plynule so 4. A ešte k tomu, ak to bude bonus nad 700 €, tak urobíme aj tutoriál oveľa taký lepší ako tento. Toto je iba taký ako zážitok. Ale urobím tutoriál pre animátorov, aby sa naučili žonglovať. Žonglovanie je úžasné. Zaujmete tým deti v tábore. No, najprv 1 rukou. Skúsime. No, tak. Potom už ľavou a spolu naraz. No, uvidíme. Prispievajte R-ku, lebo R-ko robí úžasné veci s deckami. Pre animátorov formujeme deti, aby rastli spolu v radosti. Čaute, som Ďuri z R-ka.